Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť. Dnes si ukážeme rozdiely medzi klasickým drevenným úlom a sirodurovým úlom a potom si poviem, alebo poviem vám, aké mám plány na budúcu sezónu. Čiže klasický sirodurový úl, niektorí preferujete klasiku, niektorú dá sa povedať trošku modernú. Obidva úle majú svoje výhody a majú svoje nevýhody. Čiže keď sa dám k tomuto drevenému úlu, tak viete, že väčšinu mám drevených úlov alebo drvivú väčšinu. Preferujete drevené úly preto, lebo jednak drevo je prirodzené pre včely, jednak to drevo má vlastnosti, napríklad, že dokáže pohltiť, poprípade troška uvoľniť vlhkosť. Tieto drevené úly sú pevnejšie, dá sa robiť jednoduchá dezinfekcia, najmä teda plameňom, čo pri sirodurových nie je možné, ale ich trošku nevýhodou je v tom, že sú ťažšie a samozrejme, že ich musíte natrieť. Ale keď ten nátier urobíte dvakrát nejakým dobrým prostriedkom, tak vám to vydrží roky. Čo sa týka týchto styrodurových úlov, tak trošku nevýhoda, niektorí poviete, že je to vlastne styrodur, že to nie je prirodzené pre včely, čo je svojím spôsobom pravda, ale ich výhoda je v tom, že sú veľmi, veľmi ľahké, že veľmi ľahko dokážem ten úl nadvihnúť, čiže tým pádom celá zostava aj s rámikmi, aj s občelami je ľahšia. Čo sa týka hlavnej výhody tohto sirodurového úlu je v tom, že najmä počas zimovania včelstiev alebo počas tohto obdobia, kedy sa včelstva rozvíjajú, matky začínajú klásť, ale ešte sa nám pochladí, tak veľmi dobre držia tepelno-izolačné vlastnosti. No a keď sa pozrieme na tieto jednotlivé úle, ktoré tu mám, samozrejme, že drevené úle sú ťažšie. To je pravda, to je neodmysliteľná vec, ale zase vieme, keď je ten nástavok alebo ten medník ťažký, vieme zobrať 2-3 úle a odložiť ho. Aj keď hovoríme, že drevené úle majú horšie tepelno-izolačné vlastnosti, vieme to zase na jar regulovať tým, že dáme klasickú komorovačku a ten priestor si zúžime, čiže lepšie dokáže to včelstvo hospodáriť s teplom. No a opäť, keď sa pozrieme, tak vidíme, že je to drevo, čiže je to prirodzené, že aj keď hovorím, že dokáže tú vlhkosť jednak to drevo prijať, dokáže ju uvoľniť, čo je teda veľká výhoda z hľadiska mikroklímy. Čiže styrodurový úl nedokáže, pretože to styrodur, uvoľniť vlhkosť, ani teda tú vlhkosť prijať, ale tieto styrodurové úle sú vyriešené tak, že tu majú vetranie. Jednak majú očka, ktoré sú v každom jednom nádstavku, jednak sú vetracie očka vo vrchnáku úla a jednak sú vetracie očka, alebo vetracie otvory v uteplivke, čiže pomocou týchto jednotlivých vetracích očiek vieme regulovať prísun alebo špodané prúdenie, väčšie alebo menšie toho vzduchu. Regulovanie prúdenia vzduchu vieme urobiť tak, že jednoducho do týchto očiek dáme buď zábranu vetraciu, ak nechceme bol prievan, veľmi jednoducho to vieme zaregulovať a zatvoriť, že to je taká výhoda. Ale hovorím, najväčší benefit, najväčšia výhoda týchto úlov sirodurových je pri tom jarnom rozvoji, kedy to včelstvo, ktoré sa rozkládlo, vonku sa ochladilo, vie udržať tú potrebnú teplotu, aby ten plod vám nezachladol. No a teraz sa pozrieme na jednotlivé dná. Takže takto vyzerajú jednotlivé dná, či už to máme úl, ktorý je styrodurový, to je plastové dno s jednoduchým vetráčom. Samozrejme, že aj toto dno má celospodkové vetranie so šuflíkom, čiže v tomto šuflíku môžeme sledovať spád neliva, po prípade spád kniežtika pri liečení včelstiev. Toto dno nie je také vysoké. Letáč je veľmi jednoduchý, čiže obyčajne sa len zasúva. Či už ho môžeme použiť na vetranie, po prípade je tu viacero polvoch, čiže môžeme ho aj úplne vyhodiť. Môžeme dať čiastočne, aby včeli cez ten letáč lietali, alebo ten letáč si môžeme takto, takýmto jednoduchým spôsobom zasunutím tejto letáčovej zástrčky zúžiť. Čiže môžeme si ho zúžiť, dajme tomu na priechod pri krmení nejakých 2-3 cm pri krmení, ale ďalšia výhoda je v tom, najmä teda počas zimovania, aby sa vám do včelstva nedostali nejaké myši alebo piskor, môžeme ten letáč dať len na takéto jednoduché zúbky a následne sa ide
idú, alebo jednotlivé nádstavky. To je taký jednoduchší letáč, samozrejme, že pri týchto drevených úloh máme tie letáče rôzne, aj letáče rôzne, aj konštrukciu úlov rôznu. Tu vidíme, ako poznáte, ja preferujem celozasieťované úlové dno, že v tomto prípade úlové dno, ktoré je celozasieťované, sieťka sa dá vyberať, že môžete si to dno úplne rozložiť na iba konštrukciu, keď ho teda malujete, čo je teda veľká výhoda. Následne to dno môže byť klasické, že bez toho, aby ste zberali pel, že jednoducho dáte iba sieťku plus teda úlovú podložku na kontrolu spádu plieštika meliva a stavebnú zábranu. Samozrejme, že výhodou tohto úlového dna dreveného je v tom, že ho môžete vyčistiť a plameňom jednoducho opáliť. Čo pri styrodurovom úle s plastovým dnom nemôžete opáliť, tedy musíte použiť nejaký vodný roztok na dezinfekciu. Toto je klasické úlové dno, že bez pelochytu alebo bez pelochytovej mriežky. Samozrejme, dobré je, keď už kupujete úlové dna, kúpiť úlové dno, ktoré je univerzálne, čiže ktoré môže byť v klasickom zložení, ako je v tomto prípade, alebo vtedy, ak potrebujete získať pel, jednoducho nemusíte kupovať žiadne iné úlové dno, len tu zasuniete pelochytovú mriežku a zasuniete tu šuflík na zberanie pelu. Čiže to úlové dno je rovnakej konštrukcie aj pri pelochytovom dne, aj pri klasickom úlovom dne, kedy pel nechytáte. No a potom plus je to teda letáč, ktorý je zatvárateľný s letáčovou zástrčkou, ktorá môže byť na úzko alebo na široko. Priatelia, predstavil som vám výhody a nevýhody dreveného úlu, alebo teda utepleného úlu. Potom som vám ukázal, ako vyzerá, aké má výhody, nevýhody styrodurový úl s plastovým dnom. Samozrejme, je na vás, aké úly preferujete, aké úly si vyberáte. A ja vo väčšine prípadov mám drevené úly, ale teraz používam tieto, alebo použil mám už jeden a teraz budem ďalší styrodurový úl používať, aby som vedel porovnať. Čiže vždy to včelárstvo musí byť o tom, že vy si musíte nájsť svoje postupy, svoje metódy, svoje úly, tak ako to vyhovuje vám.